Ďakujem za slovo. Dobrý deň, takže ja by som sa chcel v tomto mojom vstupe zamerať trošku na bezpapierovú kanceláriu, ako sa k takéto kancelárii priblížiť, ako ju chápať, takúto kanceláriu, a ako vám vie napríklad aj naša spoločnosť prispieť k takejto bezpapierovej kancelárii svojim riešením. Čo si predstaviť pod pojmom bezpapierová kancelária? Určite každá organizácia si vie pod týmto pojmom predstaviť niečo iné, ale v princípe my chápeme bezpapierovú kanceláriu ako cestu, ktorou sa vie organizácia posunúť z doby papierovej do doby digitálnej, čo znamená nastavenie si určitých procesov a práce s dokumentom tak, aby sa do značnej miery odstránilo alebo eliminovalo používanie papiera. Cieľovým stavom pri bezpapierovej kancelárii je používanie elektronických dokumentov všade tam, kde je to len možné v danej organizácii. Pre dosiahnutie takéhoto cieľa je veľmi dôležité pre organizáciu, aby vedela prijímať rôzne dokumenty v rôznych formátoch, z rôznych zdrojov, aby vedela distribuovať tieto elektronické dokumenty v rámci svojich jednotlivých systémov, vedela používať ochranné prvky na dokumenty v súlade s platnou legislatívou, ako aj zabezpečiť uchovávanie informácií v elektronickej podobe počas celého životného cyklu papierového dokumentu. Je treba si ale uvedomiť, že aj keď zavedieme neviem akú dobrú bezpapierovú kanceláriu, tak papiera sa na 100% proste nedá zbaviť. Dá sa to len eliminovať, jeho používanie sa dá len eliminovať vhodnou digitalizáciou a vhodným riešením správy papierov, elektronických dokumentov. A jednou z možností, ako rýchlo a efektívne spracovávať veľké množstva papierových dokumentov, je zavedenie v organizácii Enterprise Content Managementu, ktorý môžeme definovať ako také technológie, ako jednotlivé technológie, nástroja, metodológie, ktoré sa používajú pre samotné získanie dokumentov, ich správu, ukladanie a následnú distribúciu medzi systémami. Práve naša organizácia v duchu tejto definície pristupuje k riešeniu Enterprise Content Managementu a v podstate má riešenie, ktoré je zložené z rôznych týchto modulov, konkrétne napríklad modul získavania, ktorý zabezpečuje vstup rôznorodých dát do systému, ako napríklad elektronických dokumentov, papierových dokumentov, alebo dát, ktoré sú získané z automatizovaných systémov, ich následnú klasifikáciu, získavanie potrebných informácií z daných dokumentov a posúvanie týchto dát do modulu správy. Modul správy predstavuje jadro riešenia a jeho základnou funkcionalitou je spracovávať a jednotlivé elektronické dokumenty v rámci rôznych workflowov, ako i riadiť tok týchto dokumentov na základe rôznych business procesov. Zabezpečuje taktiež tento modul ukladanie samotných elektronických dokumentov do rôznych úložisk, či už sú to úložiska pre bežné dokumenty alebo špeciálne úložiska ako long-term archívy pre dokumenty, ktorými je potrebné zabezpečiť dlhodobú nemennosť a dôveryhodnosť. Veľmi dôležitou vlastnosťou takéhoto Enterprise Content Managementového riešenia je možnosť vyhľadávania uložených dokumentov na základe rôznych kritérií, respektíve na základe rôznych metadát, ktoré sú s danými dokumentami ukladané. Taktiež dôležitou súčasťou je možnosť práce so samotným kontentom alebo so samotným obsahom dokumentu
a to jeho transformácia alebo konverzia do rôznych iných formátov, vylepšovanie čitateľnosti napríklad skenovaných dokumentov, prípadne pridávanie digitálnych podpisov alebo zabezpečovanie dokumentov digitálnym podpisom. Poslednou súčasťou riešenia je modul, ktorý má na starosti správu a distribúciu uložených dokumentov naprieč rôznymi systémami a naprieč rôznymi platformami. Je možné distribuovať alebo získavať opätovne papierovú podobu elektronického dokumentu, je možné dokumenty poskytovať pomoc cez webové aplikácie, či už na intranetové riešenia, extranetovým riešením, alebo integrovať sa s e-mailovými klientami. V neposlednej rade je možné poskytovať dokumenty alebo pristupovať k dokumentom pomocou mobilných aplikácií, ako i pomocou integračných vrstiev posúvať tieto dokumenty do iných core a business aplikácií v organizácii. Komu sú riešenia, komu je takéto riešenie Enterprise Content Managementu ako bezpapierovej kancelárie určené alebo vhodné? Tak predovšetkým je to pre všetkých, ktorí majú potrebu digitalizovať alebo potrebujú digitalizovať veľké množstva papierov, alebo chcú zabrániť vznikaniu papierových dokumentov. To znamená napríklad verejné správy, poisťovníctvo, bankovníctvo, proste všetky takéto inštitúcie. Potom sú to spoločnosti, ktoré chcú investovať a chcú ísť cestou digitalizácie a vytvárať si svoju správu dokumentov, alebo prípadne si chcú iba digitalizovať archívy. A v neposlednej rade, pre všetkých, ktorí chcú nejakým spôsobom skracovať svoje reakčné časy a doby vybavenia dokumentov, prípadne chcú zjednocovať často neriadené, nekonsolidované úložiska. Zavedením Enterprise Content Managementu v organizácii prináša pre danú organizáciu aj mnoho výhod. Napríklad centralizovanie úložisk v rámci organizácií. To znamená, likvidujú sa rôzne distribuované úložiska, vzniká jedno centrálne úložisko je zjednodušenou správou tohto úložiska. Odstraňuje sa obeh papierového dokumentu. V organizácii už proste sa pracuje len s elektronickým dokumentom, to znamená, eliminuje sa strata papierového dokumentu pri obehu. S digitalizovaním sa výrazne znižuje percento používania tohto papierového dokumentu. Zlepšuje sa, zjednodušuje sa dohľadávanie dokumentov. Je podstatne jednoduchšie dohľadať elektronický dokument v organizácii, ako dohľadať papierový dokument. So zrýchlením a zlepšením dohľadávania súvisí aj zvyšovanie produktivity práce. Samozrejme, riešenia Enterprise Content Managementu majú implementované a zabudované princípy pre dodržiavanie nariadení GDPR, potom elektronické dokumenty je podstatne ľahšie, rýchlejšie a paralelne sú dostupné naraz pre viacero systémov v organizácii. To znamená, viacero jednotlivých nezávislých systémov vie pristupovať k jednému konkrétnemu dokumentu naraz. A v neposlednej rade digitalizovaním papierových dokumentov sa redukuje miesto, keďže papierový dokument môže automaticky po zdigitalizovaní ísť do archívu a tento archív môže byť umiestnený trebárs externe mimo organizáciu v nejakých lacnejších lokalitách, čím si organizácia vie šetriť v podstate náklady a miesto pre samotný papierový archív. Takže toľko nejaké výhody zavedenia takéhoto riešenia. A na záver ešte vám chcem, si môžete pozrieť teda pár referencií, kde máme naše riešenie v rôzne veľkom rozsahu implementované. Jedná sa teda o zákazníkov z rôznych segmentov, od finančného segmentu cez verejnú správu až po výrobné podniky.
Ďakujem za pozornosť. Ďakujem aj ja veľmi pekne. Poprosíme potlesk pre pána Jemalu.